Ahoj, máme tu ďalšie cyklopotulky a dnes sme v obci Korňa. Sme teda na Kysuciach, tak poďte s nami. Malebná dvojtisícová dedina Korňa nás víta na Kysuciach a ako sme videli na mape obce, je tu čo objavovať. Po ceste na stretnutie so starostkou Marianou a našou sprievodkyňou Emíliou som sa zastavil pri replike veterného mlyna. Je to jeden zo siedmých divov obce Korňa. Jej originálna predloha stojí hlboko v nedostupnom lese a takto miestni poňali aspoň takto. Za to ropný prameň je na dosah. No tak to sa mi páči, dve cyklistky ma tu čakajú. Ahoj. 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 Vítajte v obci Korňa, pri Kornianskom ropnom prameni. Naša obec je veľmi bohatá na turistické atrakcie a jedným z nich je práve ropný prameň. Je to povrchový výber ľahkej ropy s občasnými výrobmi samozapaľujúceho sa metánu. Slúži momentálne už iba ako turistická atrakcia. V rokoch 1900 až 1933 sa tu vyťažilo 15 až 16 vagónov ropy. Žiaľ, ťažba bola nerentabilná a tak sa s ťažbou prestalo. V roku 1973 bol ropný prameň vyhlásený za chránený prírodný výtvor a v roku 1984 preklasifikovaný za chránenú prírodnú pamiatku. Naši obyvatelia používali ropu z tohto prameňa v období druhej svetovej vojny na mazanie, svietenie, ale aj liečenie kožných chorôb dobytka. Jeden z obyvateľov použil túto ropu aj na natieranie drevenej chalupy. Síce mu nezhnila, ale za to zhorela. Pri Žilovom potoku dokončili doslova len pár dní pred našou návštevou odpočívadlo aj s takýmto vodným kolieskom. Medzi novinky patrí aj obecná včelnica, ktorú pomocou europeňazí využívajú nielen ako atrakciu, ale aj ako učebňu a relaxačný priestor. Včelárstvo v našej oblasti, konkrétne v našej dedinke Korňa, je špecifické tým, že prostredie tuná v našej dedinke je ešte úžasne zachované. Nemáme tu žiadne monokultúry poľnohospodárskych rastlín, teda myslím tým repku, slnečnicu, ako sú v iných oblastiach. Máme tu teda kránskú včelu, sú tu vyšľachtené včielky pokojnej povahy, medonosné, teda pracovité, skutočne pre túto nadmorskú výšku, čo tu máme. Pod storočnými lipami sa pozastavujeme aj pri drevenej soche a sama starostka nám ochotne vysvetľuje, že to nie je ojedinelé umelecké dielo. Našu obec zdobí viacero takýchto umeleckých diel, pochádzajú od rezbára, ktorý handicapovaný pri ťažkom úraze prišiel o ruku a nohu a dnes budeme môcť vidieť ešte ďalšie. Množstvo týchto diel uvidíme aj pri detskom náučnom turistickom chodníku. Sú to lesné zvieratka, ktoré sú typickými obyvateľmi Kysuckých lesov. Poviem vám, radosť tu bicyklovať. Jeden dobrý nápad strieda ďalší. Ako napríklad múr histórie, ktorý ponúka pri futbalovom ihrisku pohľad na tradičnú architektúru Kysúc. Pozor, nie sú to žiadne repliky, ale originálne priečelia chalúpok, ktoré by inak zmizli zožraté zubom času. Smerujeme konečne do kopcov, konkrétne na Panoráma Ranch. 3300 metrov dlhú cestu do kopca ozvlášňuje detský náučný chodník so spomínanými drevenými soškami zvierat tohto lesa. Samotný Panoráma Ranch leží v sedle pod vrcholom Beskyd a ponúka pokoj, relax, nádherné výhľady a aj občerstvenie či obed. Typicky nás navštevujú ľudia či už z Korňa alebo z blízkeho okolia, to je jedna skupina, a druhí prichádzajú vlastne z Čiech, po hrebení, po Červenej, to je vlastne taká československá hrebeňovka. No a keď tu prídu, tak je to viac menej o tom relaxe, užitia si toho miesta, ale keď tu prídu rodiny s deťmi, máme tu nejaké zvieratka, koníky, ovečky, také proste typické domáce zvieratka. Robím aj takú lesnú pedagogiku, to znamená, že tých ľudí, typických hostí, ubytovaných, ich zoberiem do lesa, tam ich učím stromy, prípadne mám nejaké preparáty zvieratok, takže učíme ešte nejaké zvieratka. No a predpokladám, že táto vatra, čo tu stojí, tak to je naozaj len v tomto čase roka. Po kysucky je to také typické slovo, ktoré iné časti Slovenska nepoznajú. Tá svetojanská vatra sa po kysucky hovorí, že hojana. Tradícia, ktorá myslím, že na celom Slovensku fungovala, to ešte by som povedal, taká stredne veľká, bývali aj väčšie a pálievalo sa to. Bola keď dávno typicky v predvečer Jána, takže 23. My to už z dôvodov takých akože bežných, súčasných, aby tu prišli nejakí ľudia,
pálime typicky v sobotu, najbližšie k Jánovi, by som povedal. Ako sme počuli, Morava je blízko, po Červenej by sme sa dostali až na hraničný vrchol Bobek. No my už ideme dole z kopca, po červenom C-čku smer Vyšný Kelčov, pretože tam na nás čaká naša cieľová destinácia Vysoká nad Kysucou. My sa nachádzame momentálne na hranici obcí Korňa a Vysoká nad Kysucou. Prechádzame stále po Kysuckej cyklomagistrále, ktorá prepája Horné Považie s Oravou a v celkovej dĺžke približne tých 130 km. A my sme si na dnešné cyklopotulky vybrali jeden z tých najkrajších úsekov cyklomagistrály, ktorý vedie práve z tej Korne do Vysokej nad Kysucou približne okolo tých 20 km. Ja som rád, že sa vám podarilo zdolať katastrálnu hranicu. Budeme pokračovať po červenej cyklotrase. Dostaneme sa do obce a tam si pozrieme veci, ktoré aj cykloturistom stoja za obzretie si. Prechádzame cez osady Zadná zátoka a Predná zátoka a potom cez Slončíky zídeme dolu do miestnej časti Vyšný Kelčov, kde je krásny kamenný kostol z roku 1932. Cesta dolu kopcom ubieha ako nič a tak oddýchnutý parkujeme bicykle pri nápadnej budove, v ktorej podkroví, čo by vás ani nenapadlo, sídli galéria krásnych obrazov. Vždy som rada maľovala také exotické motívy, lebo rady aj cestujeme. Takže venovala som sa rada tomu, ale čím človek viac dozrieva, tak zistí, že vlastne múza rodného kraja kráča oproti. Takže rada tvorím s prírodou, o prírode, nič také na silu, to čo príde, tak tomu sa venujem. Nám teraz príde do cesty Biblická záhrada. Že ste o takom niečom nepočuli? Ani ja, priznám sa. No tunajší duchovný mi veľmi rýchlo vysvetlí, čo je to za nápad. Vo svete už je mnoho biblických záhrad. A je to vlastne tematická záhrada, kde sú všetky tie rastliny, stromy, kriky istotne, ktoré sa spomínajú v Biblii. Či už teda v Rajskej záhrade jeden, alebo vôbec v Biblii na iných miestach v súvislosti, čo nám s Noebovým korábom, so stavbou Šalamónovho chrámu tiež tu máme všetky tie stromy, ktoré sa používali a ktoré sú spomenuté v nejakých biblických príbehoch. Sme v centre obce a hneď oproti cez cestu nájdeme útulnú kaviarničku a v nej kráľovské dobroty. Dostanete tu čokoládu podľa receptu, ktorý sem priniesol cisár Jozef II, keď navštívil obec. No boli tu aj ďalší slávni ľudia. Napríklad zatiaľ posledný človek, ktorý sa dotkol povrchu mesiaca. Gene Cernan má korene práve tu na Kysuciach. Nachádzame sa v pamätnej izbe Eugeo Andrea Cerniana, ktorý bol teda vlastne, sa aj o ňom hovorí, posledný človek, ktorý vstúpil na mesiac. To v roku 1994, keď tu bol druhýkrát, vtedy vlastne bola otvorená aj táto pamätná miestnosť. Otvárali ju spolu so sestrou Dolores a s dcerou Tracy a doniesol nám aj zvyšky z oblečenia, čo mala ako kozmonaut. Potom sa tu nachádzajú taktiež obrazy, ktoré zobrazovali život jeho starého otca, ktorý žil v štáte Chicago. Potom, keď ochorel, sa presťahovali do štátu Wisconsin, kde si kúpil dobytkársku farmu a tam vlastne tiež žil tým životom takého farmára. A on v podstate, keď žil pri ňom, tak mu vlastne aj opisoval ten život na tom Slovensku vo Vysokej nad Kysucou, keď žil, aká to bola tvrdá práca a vlastne na základe čoho oni sa vlastne aj presťahovali do tej Ameriky. Napokon nás čaká už len cesta ku hviezdam. Vyvezieme sa na kopec nad Korňou, kde sme dnes začínali. Parádny výhľad do doliny a Turzovku však môžeme vnímať z netradičného miesta – Čanu, liatinovej kade plnej horúcej vody. My sme to boli vyskúšať na Zakarpatskej Ukrajine. Strašne sa nám to zapáčilo, tak sme sa dohodli priamo s tou zlievarňou, ktorá to odlievala, že nám jeden kotol pošlu. A vyskúšali sme to tu na Slovensku, aj keď sme už mali skúsenosti predtým s kúpacími súdmi, tak keď sme vyskúšali tento čan, tak sme vedeli, že je to niečo úplne iné. Tak toto je úplne unikátny záver dnešných cyklopotuliek, kus ukrajinskej tradičnej kultúry na slovenských Kysuciach. Tak ahoj na budúce.